Určite si už veľakrát povedala, veď ja sa tak snažím, prečo to nikto nevidí, prečo to nestačí. A ono možno nie je problém v tej tvojej láske, ale skôr v jazyku, ako ju vyjadruješ. Pretože možno ty si myslíš, že keď ty povieš to slovo milujem ťa, tak druhý to aj vlastne automaticky cíti. Avšak psychológ Gary Chapman prišiel na to, že v podstate existuje 5 rôznych jazykov lásky, čiže je to určitý spôsob, akým spôsobom vyjadrujeme a príjmame úctu, lásku, náklonnosť voči jeden druhému. Takže napríklad tvoj partner môže prejavovať tebe lásku cez činy, avšak ty ju potrebuješ počuť cez slova. Naopak tvoje dieťa túto lásku potrebuje precítiť cez čas. Takže vlastne keď hovoríme iným jazykom toho dotyčného človeka, môžeme sa navzájom míňať aj napriek tomu, že sa máme radi. Jazyk lásky, aby sme teda poznali ten správny jazyk lásky toho človeka, nás naučí pochopiť, prečo určité veci berieme viac citlivejšie, alebo prečo reagujeme na tieto udalosti viac citlivejšie. Takisto nás to naučí zase na druhej strane niektoré veci nebrať až tak osobne. A ako posledné sa naučíme dávať lásku vedome spôsobom, ktorý ten druhý človek naozaj cíti. A vtedy sa vlastne menia vzťahy. No práve preto ti v nasledujúcich sériách predstavím týchto 5 jazykov lásky osobitne, aby si vlastne vedela, ktorý typ si ty a tiež sa pozerala na to možno, ktorý typ je tvoj partner alebo tvoje dieťa a na základe toho budeš vedieť lepšie komunikovať cez tento jazyk lásky a uvidíš, ako ti to pomôže.